Nájsť pekný rodinný dom. Jedno dieťa, druhé dieťa, deti, ktoré prídu, niečo na nejakú skúšobnú a už som napočítal skoro peníze. Vtedy budú stačiť. Áno. V okolí Levíc. Ideálna by bola novostavba, ale ak starší, tak zrekonštruovanie, aby bol. Nebude problém. Maximálnu cenu potrebujem počuť, ktorú s rodinou ste ochotní do toho dať. Tak 210 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.